týždňa to zaplaví celú strednú Európu. A mŕtvi budú všade. Takže ak ja pôjdem za mreže, tak ty budú zodpovedný za všetkých tých ľudí, lebo si tomu mohol zabrániť. Máš 20 minút na to, abys mi přesvědčila, že jsi užitečná. Představ si, že raz vypadneme z toho hnusného města a budeme bývat tu. Zkusme být obaja. O tom jsem vždy snívala. Ale to nebude lacné. Prachy zarobíme, ne? Ak ste niekedy lietali v drogách, pravdepodobne ste boli presvedčení, že heroin je tá najvyššia meta. No fentanyl, ten je 50-krát silnejší než heroin. My sme to ani nestihali predávať, lebo každý to chcel. Rozbehli sme to vo veľkom. Vieš, to som? To jste určitě nečekali. Prodávat drogy v takovém množství a myslet, že si vás někdo nevšimne. Čekajte na nás, prepínám.